Tak nepotrebuje. Konečne som šťastný. Pozrieme sa na grill, ne? Serco. Čo smeješ do Čo sa to tu? Takto by tu vošiel, tak čo na to kľúčik. Ej, to tu Aj Marian je odomknuté. Mirko, čo to bude? Ja som sa tam dostal tiež v noci 20. To bude? To bude, až to bude. Ale on chce No. do roboty na Pozeraj, čo to bude. Ňam. Hovorili, že si mal hľadať do píta. Malo, jak sa povie, že? Však to je nová. To je nový. Tomto len si poskladal, ešte nemá ani čísla od toho. Skoro. People... A zaspievaj tú pesničku. Zaspievaj tú pesničku. Dolina. Kde slnko svieti. To je z notebooku.